SIS, zaoberáte sa aj touto problematikou aj ako bývalý minister, taktiež videli sme aj tú pandémiu, čo nám tu narobila, ukázal nám tu chyby, ale ako sme začali s tými transportami, možno aj s tou Ukrajinou, že tie úmrtia sú tu, možno nazvime to, že nekalé praktiky, niekto sa snaží, nejde podľa pravidiel, na rozdiel od tých, ktorí idú podľa pravidiel. Ako sa vy pozeráte na túto možno problematiku aj s tou Ukrajinou? Nech sa páči. No určite všetci vieme, že tak ako sa vyvíja naša spoločnosť, tak samozrejme prichádzajú nové problémy, nové výzvy. Je veľmi dôležité, aby vy ako profesionáli ste mali zastúpenie, pretože nedá sa jednať s 30-40 subjektami na úrovni či už vlády alebo ministerstva. Preto je veľmi dôležité, ja sa teším, že máte svojich zástupcov, dostatočne kompetentných, ktorí odprávajú na naozaj kontroverzné témy. Tým pádom aj my máme kontrolu nad tým, že vieme skontrolovať, či skutočne tá dokumentácia, ktorá má byť pri prevzatí tela, je k dispozícii. A tým pádom možno, že my sme tiež v tomto celom systéme článok, ktorý vie možno, že naznačiť nejaký reporting smerom na kontrolné orgány, tak aby sa vedelo, že áno, toto telo odchádza a vtedy prichádza na colnicu a má byť skontrolované tak, aby nám tie tela neodchádzali. Vieme o tom v jednom prípade, čo aj Pastrík spomínal, kde v zavazadlovom priestore autobusu bol ukrajinský občan cez Poľskú republiku na Ukrajinu a vlastne takýmto spôsobom transportovaný, čo samozrejme je úplne mimo akýkoľvek konec. Takže ja sa teším tej téme, že je tu, lebo je vážna, netýka sa len Ukrajiny, aby sme to sa monotematicky nepoňali. Je to Bosna, Hercegovina, transporty z a na územie tejto krajiny, je to Srbsko, takže celkom isto sa tejto téme treba venovať a teším sa, že máte tieto zástupcov. Je Srbsko, čo sa týka prevozov, pretože Srbsko má tiež nastavené určité svoje pravidlá. Raz som robil prevoz v minulom roku do Srbska. Môžem vám povedať, že je to taká záležitosť, ktorá aj mňa prekvapila. Dokonca splnomocnenia od rodiny museli byť notársky overené. Takže tady srbská ambasáda nevydá k tomu doklad, dokiaľ naozaj nedostane všetky doklady. Momentálne si myslím, že je tu aj dobrá spolupráca s veľvyslanectvom Ukrajiny, s pánom Pavlom Koptunom, nakoľko sa s ním poznám a riešim cez neho tieto veci. A takisto ambasáda vychádza v ústretí s tým, že už sa snaží kontrolovať tiež tieto porebné služby, ktoré tam o tú tzv. Dovidku, o ten sprievodný list pre občana Ukrajiny, ktorý zomrel, ktorý musí ambasáda zo zákona vystaviť, tak už sa ich snažia kontrolovať s tým, aké majú vozidlo, odkiaľ sú, čo je to za porebná služba. Dobrý, Kandrač, pohrebná služba Lukami. Rozprávame sa o cezhraničných prevozoch, o kontrolách. Dal by som otázku, či kontrolujeme aj našich slovenských. Či vydávame tela všetkým, či niektorých aj upozorníme, že nemajú vhodné vozidlo a to telo ich nevydáme. Ale nemáme kompetenciu kontrolovať, či technický preukaz, alebo či má certifikát, alebo teda osvedčenie, či je to koncesia. Či má to povolenie tá porebná služba. My v podstate vydávame telo tak, ako je v zákone, to znamená 131 z roku 2010 v porebnosti. My vydávame telo porebnej službe. Tá kontrola samozrejme na tých porebných služieb nie je toľko, že by jednotlivé pracoviská nevedeli o tom. Bavíme sa stále ale o 7 000 mŕtvych. To znamená ďalších 45 000 mŕtvych, ktorí sú nevytvaní, vôbec s našimi pracoviskami nemajú nič spoločné. Čiže tá otázka, ktorú vy máte, že či tá kontrola, viete, že je na úrade verejného zdravotníctva, pretože ten dohľada zákon 131 aj v paragrafe 6 a v ostatných ustanoveniach, ako má byť vozidlo vybavené a čo znamená, že môže niekto prevádzkovať porebnú službu. To nie je tak úplne otázka na mňa, a na druhej strane vnímam ju, pretože najmä v covidovom období sme sa veľmi intenzívne stretávali na úrade verejného zdravotníctva, čiže súhlasím s vami, ale toto je skôr otázka na úrad verejného zdravotníctva. Aby nevznikli potom dohľady, prečo to je, neboli ste informovaní, neviete sa na to adaptovať. Jedna vec je samozrejme významná rola asociácie, a druhá vec je, že sme radi sprostredkovali niektoré možnosti, nové iniciatívy, ktoré máme v tejto oblasti, to znamená oblasti výkonu predmetných vrchovateľovej kompetencií úradu. Vám, aby ste vedeli, že bude sa treba pripraviť na možno nové pravidlá, ktoré už dnes zákon má ustanovené, a
my by sme radi vám odprezentovali dve témy. Jednu je pán Molnár otvoril, to sú verejné obstarávania, a druhá časť je pre nejaký prosím ďalej. Pri piliere nepoviem, lebo môj trošičku časový sklz, aby ste nevyhľadli príliš moc, tak toto sú tri časti, ktoré úrad má na starosti. Tá, ktorá sa týka, kde máme prienik, to je tá časť sekcie súdneho lekárstva a patologickej anatómie. Som viedol v podstate skoro 12 rokov, takže niečo som si odrobil a práve ten kontakt s pánom Strížom zabezpečoval aj keď naozaj v takých ťažkých chvíľach, keď sme mali rôzne typy pandémii, alebo aj starosti, čo sa týka certifikácie, boli riešené veľmi pomocne. To prácu vyskúšal tým, že bol na jednom prácu, keď na jednom lekárovi závisle, tak skončil veľmi podobne ako pokrát. A momentálne ale sú to také dosť výkonné práce, by sme prosím ďalej, kde teda celkovo vykonávame približne niekde okolo 6,5 000 až 7 000 pitiev ročne. Tú prepýtovanosť máme relatívne vysokú v porovnaní s inými krajinami Európskej únie, máme 10 a viac percent a počet prepýtovaných ľudí, takže si myslím, že aj ten dohľad nad zdravotnou starostlivosťou je veľmi významný v tomto ohľade práve prostredníctvom lokálnych videó. To je nejaký možno, že sumár, ako je redistribuovaný výkon bitvy v nemocniciach, toto v teréne, to sú tie súdolekárske a súdne bitvy. A vidíte, že teda ten pomer je plus, minus podobný, že tá polovica je staré a niekde na tretina a plus ostatná časť súdnych bitev, ktoré sú v gestii potiaľnočných trestných. Teraz do Martina. Čo sa týka tej ceny, vyhrala to je jedna Prešovská pohrebná služba, ktorá veľmi podhodnotila sumu. Nastal tam taký problém, že aby sme tomu vedeli v budúcnosti niekedy predviesť, nedá sa robiť nejaký interný predpis, aby nebola rozhodujúca iba cena, ale aby aj tá pohrebná služba, keď je z iného regiónu, v danom regióne mala nejakú svoju prevádzku, ale vlastne mala viacej zariadení, pretože za sumu 100 eur z Prešova prenášať z Popradu potom do Martina Aspekt, to je nereálne, že jedna vec. A druhá vec, potom postaráme vlastne podmienky od tých zosnulých, že je na nich vyvíjaný veľký nátlak, aby prevzali celý pohled. Ďakujem veľmi pekne. Ako sa dá odôvodniť 1 euro z Komárna do Nitry a späť? Nedá sa. Napriek tomu to takto funguje. Že aký to kto? A druhá otázka, že prečo nie sú oslovované všetky pohrebné služby z daného okresu? Dobre, zase môžeme reagovať, čiže sú tam dve veľmi dôležité časti. Tá prvá je, že možno ste si všimli, ale v tomto momente my otvárame zmluvy a práve sa snažíme nastaviť tú cenu inak. To znamená, čo to historicky bolo nejako nastavené, zase v súlade so zákonom. Ak máte pocit, že sme porušili zákon, viete, kam sa máte obrátiť. Znamená, že to tá diskusia na tému, že vy robíte niečo zlé, v poriadku. Na to sú inštitúcie, na ktoré sa viete obrátiť. Existujeme 20 rokov a zatiaľ sme žiadne pochybenie zo strán dohľadajúcich orgánov nemali a tých dohľadov máme strašné množstvo. Takže teraz, aby to nebolo o tom, že útočíme proti sebe, ja vám vysvetľujem, že áno, my teraz napríklad otvárame zmluvy a tam, kde vidíme, že je neopodstatne nízka cena, tak sa snažíme to nastaviť tak, aby my sme tú službu v prvom rade vedeli zabezpečiť. Pretože nezabezpečená služba z pohľadu štátu je väčší problém, ak nám bude visieť oteckou veselý vedľa materskej škôlky, ak sme mali v Nitre 4 hodiny, lebo pohrebná služba neprišla, tak máme problém. Čiže ten štát primárne musí túto službu zabezpečiť, ale opäť apelujem, ja som tam nedal 1,5 € cenu, čiže dala ju tam nejaká iná firma. Tá druhá firma, ktorá sa v tomto regióne dala 4 €, tá tretia 8 €. Čo to s tým má? To, čo mi hovoríte, je, že ja potom môžem odmietnúť úplne všetkých. A môžem to robiť na celom Slovensku a konštantne. Lebo to nie je o tom, aká je tá hodnota, ale že si nectíte vlastnú prácu. Na báze ako keby eliminácie konkurence, pretože viete, že potrebujete sa dostať k listovom prehliadke, sa snažíte devalovať tú svoju hodnotu. Keď to nebudete robiť, my tento problém nebudeme mať. Ale my ho za vás vyriešiť nevieme inak, ako že tú službu úplne zrušíme, porobíme si vlasy. Neeliminujeme nič s tým. Oddialíme ten problém na inú úroveň.
To znamená, nebude v úrovni oslovovania našej zmluvnej pohľadnej služby smerom na príbuzných, ale bude v úrovni zase odovzdávania toho zosnulého inej pohľadnej služby. Čiže zase si nemalujeme, že to bude riešenie. Nebude. Len sa presunie ten problém niekde inde. Lebo je to vždycky len o tom, ako sa bude jednotlivý subjekt správať. Nie o tom, ako my mu diktujeme, že sa má správať. Môžeme robiť aj cenový výmer, to znamená, štát bude diktovať, aká bude cena prepravy pre vás všetkých. Je úplne jedno, či to je úrad pre dohľad, alebo je to zosnulý a príbuzný, ktorý si objednal túto službu. Dostať do cenovej regulácie, ktorá bude diktovať, že prevoz bude, vymyslím si, 140 €. A bude to na akékoľvek vzdialenosti. Čiže viete, že tie nástroje sú podľa mňa u vás. Vy ich máte v rukách, vy ste komerčné subjekty. Ak sa budete správať tak, že nemusí ten štát vyvíjať zbytočný nátlak, tak ho ani robiť nebude. Hlavne, že zákon je nastavený tak, ako je, ja som si to nevymyslel, ale ho musím dodržiavať. Štátne inštitúcie môžu robiť len to, čo je v zákone dovolené. Občan robí len to, čo nemá zakázané. Často si to milíme. To znamená, pokiaľ ja v zákone nemám, že mám kontrolovať pohrebnú službu pri výdaji tela, či môže vôbec, či má koncesiu, či vôbec môže prevádzkovať, tak ja robím diskriminačný úkon, ktorý samozrejme bude viesť k tomu, že sa tá pohrebná služba môže aj brániť. Čiže to je problém štátnych inštitúcií. Pokiaľ sa hovorí o príliš nízkej cene, ja sa súhlasím, neexistuje v zákone nič také, že ju nemôžeme prijať. Pokiaľ je zdôvodnená, to znamená, tak jak som hovoril, nie úplne racionálne, ale my zase nie sme v pozícii výkladu zákona tak, ako by niekto chcel. Ak je tam raz povedané, že najnižšia cena je tá, ktorú úrad musí zazmluvniť z x uchádzačov a nie je tam iná požiadavka, tak žiaľ Bohu čakáme na zmenu zákona o verejnom obstarávaní. Viete, že by mal prísť, viete, že bol aj na rokovaní v parlamente. Priznám sa, že nemám úplnú vedomosť, či vôbec prišiel do prvého čítania, ale malo by to tam byť zmenené, že nebude primárne dôležitá cena, ale kvalita tej služby daná opisom. My ju síce teraz tiež máme, že sú tam rôzne podmienky, tí, čo si sa zúčastnili na nášho verejného obstarávania, viete, že sú relatívne prísne, ale áno, vzniká potom ten obrovský tlak na cenotvorbu. Ale to nie je náš problém, to je váš problém. Nerobte to a my nebudeme musieť riešiť problém neopodstatnenej nízkej ceny.